Tento jeden mentálny trik veľakrát zachránil moje ciele a predsavzatia, práve keď som totálne zlyhával. Porušil som dietu, vynechal tréningy, bojoval so zlozvykmi. Väčšina ľudí po prvom zakopnutí v momente skončí. Povedia si, kašlem na to, som slaboch, nemá to zmysel. Alebo začnem až od pondelka, alebo až nasledujúci mesiac. Čo ak sa na to pozrieš inak? Mesiac si vyhrával, menil si návyk. A jeden moment to nezrušil. Zrušilo to len tvoje očakávanie dokonalosti. O chvíľu ti ukážem, ako tento jeden chybný krok paradoxne zdvojnásobil moju disciplínu. Poznáš ten scenár. Začneš s čistým štítom. Povieš si, odteraz som stroj. Žiadny cukor, žiadny alkohol. Fitko každý deň. Prvé dni si nezastaviteľný. Cítiš sa ako hlavný hrdina filmu. Ale potom príde ten jeden deň. Stres v práci, hádka. Alebo len obyčajná chuť na sladké. Dáš si jeden kúsok, potom druhý a zrazu je celá krabica preč. A v tvojej hlave sa spustí niečo, čo psychológovia volajú what the hell efekt. Tento jav známy ako efekt, už je to jedno. Vedie k cyklom zlyhania a viny. A presne tu robí 90% ľudí chybu, ktorá ich stojí úspech. Ale ty ju už neurobíš. V tej kritickej chvíli sa v tvojej hlave ozve hlas. Volajme ho režisér. Režisér chce natočiť dokonalý film o tvojom živote. Bez chýb. Kričí. Stop. Pokazil si záber. Celé je to zničené. Povie ti. Porušil si dietu, takže si tučný. Dal si pohárik, takže si alkoholik. Vzdaj to. A ty ho poslúchneš. Hodíš uterák do ringu, lebo si uveril, že jedna chyba zmazala všetku tvoju snahu. Ale čo ak ti poviem, že režisér je klamár? Moderná veda aj starovekí stoici sa zhodujú na jednej veci. Tvoje rozhodnutia sú často automatické reakcie tela. Mozog a dopamín je silný súper. Rímsky cisár a filozof Marcus Aurelius tiež zlyhával. Tiež sa mu nechcelo ráno vstávať z postele. Ale on nemal v hlave režiséra, mal rozprávača. Rozdiel medzi nimi je len v jednom uhle pohľadu. A tento uhol ti teraz zmení život. Rozprávač vie, že hrdina bez pádu nie je hrdina. Je to len nudná postava. To, že si po mesiaci prestal cvičiť alebo si sa opil, nie je koniec filmu. Je to len zápletka. Je to moment, kedy hrdina čelí drakovi menom komfort. Rozprávač vie, že príbeh bez konfliktu je nuda. Predstav si film, kde hrdina 2 hodiny len cvičí a pije vodu. Nuda. Keby Harry Potter v prvej kapitole zabil Voldemorta, nikto by to ďalej nečítal. Ak by Rocky v prvom kole porazil Apolla, asi by to bol nudný film. Hrdina musí padnúť na hubu. To nie je chyba v systéme. To je súčasť zápletky. Včerajší večer, keď si sa prejedol, to nebol koniec. To bola zápletka. Moment, keď protivník v tebe udrel späť. Otázka neznie, prečo som padol. Otázka rozprávača znie, čo urobí hrdina v ďalšej kapitole. Použi logiku proti emóciám. Bol si disciplinovaný 30 dní. Včera si zlyhal. Režisér ti povie, si na nule. Rozprávač ti povie, skóre je 30-1 pre teba. Ak by futbalový tím vyhrával 30-0 a dostal jeden gól, odišli by hráči z ihriska s plačom, že je všetko stratené? Nie. Hrali by ďalej. Tak prečo ty odchádzaš zo svojho života a opúšťaš svoje sny a ciele kvôli jednému zlyhaniu? Tu je stoický protokol pre dnešný deň. Urob to hneď teraz. Odpusť si. Okamžite. Vina je len prezlečené ego. Neanalizuj to. Neplač nad rozliatým mliekom. Je to len zápletka. Urob jednu správnu vec. Ustel si posteľ. Vypí pohár vody. Zacvič si. Tým berieš pero režisérovi a začínaš písať novú vetu. Pokračuj ďalej vo svojej ceste za lepším životom. Nie si režisér. Nemáš kontrolu nad tým, či príde búrka, ale si rozprávač. Tá machuľa na včerajšej strane, to nie je koniec príbehu, to je len zápletka. Nadýchni sa a otoč stranu. Tvoj príbeh pokračuje.
Ak chceš vedieť, ako si vybudovať myseľ, ktorá zvládne chaos a neistotu modernej doby, pozri si toto video o technike mentálneho brnenia.